rebríkov nie je nikdy dosť a pre hernú značku Resident Evil už duplom. Kanadskí vývojári zo Slantix Games si pre nás pripravili nový diel s podtitulom Operation Raccoon City, ktorý nás zavedie do známych kútov nemŕtvého mesta. Tentokrát sa vžijeme do role jedného týmu, pracujúci priamo pre Umbrella Corporation, ktorá je určená na skutočne špinavú prácu. Týmto krokom sa dostávate do odlišnej pozície, ako boli hrdinovia z predošlých dielov. Už na začiatku vás klamem. Vďaka odlišnému poňaťu príbehu od prvého momentu sa budete cítiť ako v zlej napodobenine titulu Left 4 Dead, čo by na prvý pohľad nebolo zlé, ale tu tie herné princípy jednoducho nefungujú. Rovnako použitý príbeh nasvedčuje tomu, že ho po tretej misii nebudete ani moc vnímať. Tentokrát si neužijete ani postupne nervy drásajúcu temnú atmosféru. Samozrejme, je tu pár momentov, keď sa strhnete z toho, že na vás vybafne nejaký zombík, ale to je asi tak všetko. Postupne vystriedate rad nepriateľov, ktorí vás budú za každú cenu chcieť zastaviť. Či sa bude jednať o špeciálne jednotky, alebo o zlatunkých psíkov, ktorí sa s vami budú chcieť pohrať. Hlavný problém však nastáva pri samotnej strelbe na cieľ, ktorý je pri namierení nepresný, prípadne nedostatočne účinný. Opäť som sa pri hraní stretol s prípadom, keď na jedného nepriateľa miniete celý zásobník a on len tak nezomrie. Podobná situácia sa opakuje pri súbojoch na blízko, ktoré sa menia takmer na tanečné kroky. Nehovoriac o systéme krytia, ktorý funguje na báze nalepenia sa na objekt. Jedinou svetlou stránkou tohto titulu je pomerne chytlavá hra pre 4 hráčov cez internet, ktorá je o mnoho zábavnejšia ako samostatné blúdenie po mapách s umelou inteligenciou. Čo sa týka grafickej stránky, nie je to stále pravé orechové. Postavy sa zasekávajú o objekty, prípadne celá umelá inteligencia spoluhráčov začne z ničoho nič poskakovať na mieste. Resident Evil Operation Raccoon City dopadol veľmi biedne a nesplnil očakávania fanúšikov tejto hernej série. Nakoniec sme sa dočkali zlátaniny vo forme jednoduchých misií, ktoré po čase začnú byť stereotypné a repetívne. Tomuto titulu však musíme uznať, že sa pri tých všemožných chybách zabavíte. Resident Evil Operation Raccoon City si od nás odnáša neuveriteľných 45%.